Myslím si, že moja slabá stránka je, že milujem jedlo. Som si zarobil na brigádach, čo som mal odložené, tak to som minul za tie 2 mesiace na jedlo. Ale išiel by som zás do domova, keby proste si ma nezobral do opatery. On kvôli tomu ukončil aj skôr štúdium vlastne na strednej škole. Aké si mal najhoršie zranenie? Myslím, že to boli potrhané väziva na ľavom členku. Mal som blahu, barle, ale to ma nezastavilo. Ja som chodil na tréningy a po kolenačky som trénoval. Ty búchal si trénoval? No jasné, takže wow. To ma nezastavilo. Náročné tie začiatky, ale verím, že raz to bude tak, že oni budú volať nie, nie ja im. Keby si sa nevenoval tomu, čo robíš teraz, ale musel by si vybrať nejaké iné povolanie, čo by to bolo? Povolanie syna. Ahoj, vítam ťa pri sledovaní ďalšej časti našej novej talk show, kde si pozývam rôznych zaujímavých a úspešných hostí. Dnes je to šampión v K1, Sebastian Fabčo. Zdravím ťa. Hello, hello. Hello, hello. Ty máš inak 20 rokov. Čo je pre mňa šok, že si toho už dosť postíhal za takýto vek. Tak snažím sa, ale stále to není dosť. Snažím sa stále napredovať a byť najlepší. Máš pocit, že v tomto veku by si mohol byť ešte ďalej? Určite, určite. Ja už sa vidím o pár rokov, kde si v zahraničí, v obrovskej organizácii, kde som hviezdou. Mm-hmm. A teraz je to tak, že si spokojný so sebou? Nikdy nemôžeš byť spokojný, pretože v tomto športe, keď ako keby sa nakrmíš a bude spokojený, bude stagnovať. Nedosiahne svojho cieľa. Vieš zhodnotiť možno svoje slabé stránky, silné stránky? Vieš čo, slabé stránky? Myslím si, že moja slabá stránka je, že milujem jedlo. to je problém asi. Pretože veľakrát sa viem viesť do takých kýl, že ťažoba potom chudnúť. Mm-hmm. Ale vždy to schudnem a doplním späť a potom je to super zabíjačka na zápase. Ja by som sa vrátil späť. Máš teda 20 rokov, ale kedy si začal možno sa obzerať po takomto športe? Alebo kedy začala v tebe taká túha, že budem kickboxer? Vieš čo, ja som od 12 do 15 cvičil, začal som s vlastnou váhou. Mm-hmm. Potom zhruba od 14 do 15 som strašne kúkal kulturistov. Ja som aj vo fitku pracoval, vlastne u sestry. Asi od 14 rokov, čiže som chcel byť kulturista. No ale tým pádom, že môj brácho začal chodiť na bojové športy vlastne, do Považskej Bystrice, kde som aj začínal, tak ma zopárkrát zobral na tréningy. No a od prvého tréningu som vedel, že toto je to, čo chcem robiť celý život. A keď sa nájdeš v tak mladom veku, tak si vyhral. Jasné. A spomínal si, že si robil vo fitku? 14? Mm-hmm. Hej. Ja som vždy vyzeral staršie, takže to bolo celkom v pohodičke, že nikto sa nepýtal, že koľko mám rokov ani nič. No a keď sa pýtal, tak som zaklamal trošku. No. Od koľkých rokov sa môže cvičiť? Je tam nejaký taký vek, kedy vieš, je to už pohode? Hovorí sa, že od 15, ale tak podľa mňa môže začať skôr, ale s vlastnou váhou. Dobre, poďme späť k tomu, kto ťa možno k tomu priviedol. Spomínal si bráchu. Je to taký fixný bod, ktorý ťa viedol k tomu športu? Myslím, že áno, určite, pretože ako malý chalan som vlastne ja som bol zverený aj do starostlivosti, do opatery, lebo vlastne moji rodičia, ja som bol už v domove, ale išiel by som zás do domova, keby proste si ma nezobral do opatery. On kvôli tomu ukončil aj skôr štúdium vlastne na strednej škole, aby si ma mohol zobrať. No a vždy som k nemu asi vzhliadal. On je ako mladý chalan k svojmu bratovi proste. Takže tvoj brácho ťa vlastne vybral z domova? Nie, my sme boli už v domove ako malí chlapci, ale bola možnosť, že tam pôjdem zás, pretože zase sa zhoršili naše podmienky. No a vlastne môj brácho ukončil skôr štúdium a začal chodiť do práce, aby si ma mohol zobrať. Jasné. Takže tak. A keď ti teda ukázal kickbox, tak boli ste na nejakom prvom tréningu asi? Vieš čo, ja som začínal thaiboxom. My sme boli hej. Muay Thai sa to volá a to je vlastne od kickboxu sa to líši tým, že sa tam môžu používať lakte. No a môžu sa tam klinčovať, môžu sa kolena používať. V kickboxe môžeš použiť koleno iba vlastne do kombinácie.
Že musíš dať kombináciu a jedno koleno zase ísť preč. Nemôžeš ho chytiť a začať mu dávať kolena, len tá klinče. Lakte tam nemôžeš v kickboxe a tak. Jasne. Ale začínal som thaiboxom. Ako dlho ti to vydržalo? Ešte v podstate doteraz, pretože ja chodievam sem tam ešte do Povazkej na tréningy ku môjmu vlastne doteraz trénerovi hlavnému, pretože on ma učil pokore, chovaniu, všetkému, pretože ja som tam prišiel ako nevychovaný chuligán, ja som nevedel povedať prosím, ďakujem, nevedel som pozdraviť ani nič, takže on ma naučil tak pokore. A samozrejme, keď som nevedel povedať prosím, ďakujem a nevedel som sa správne chovať, tak to bolo značne aj na sparingoch a na tréningu. Že tam to vrátil potom, hej? Takže ťa to takto naučil. Hej. Pre tých, čo možno nevedia, ty si z Povazkej Bystrice? Áno, z Povazkej Bystrice. Tam som sa aj narodil. Kde trénuješ? Trénujem v Poprade. Vlastne u môjho hlavného trénera, Lukáša Bodyho. On je zároveň môj manažer a on má obrovské kontakty aj vo svete, čiže asi najlepší promotér, čo proste môžem mať, dokáže vybaviť najlepšie zápasy v kickboxe, čo tu dokáže na Slovensku vybaviť. A ako si sa dostal do Popradu? Do Popradu som sa dostal tak, že vlastne ja som mal s Lukášovým zverencom v Povazkej Bystrice. V Povazkej Bystrici som mal zápas. No a ktorý som vyhral, ale po zápase prišiel za mnou, že dobrý výkon, ale že mám ruky držať hore, lebo mi odkopnú hlavu. Hej, a zobral si na mňa kontakt, že keď bude niekedy vlastne možnosť na zápas do zahraničia, takže mi zavolá. Čím som súhlasil, vymenili sme si kontakty. No a prišla možnosť, zrazu o pár mesiacov mi volá ísť do Poľska. To bola prvá taká príležitosť ísť mimo niekde na zápas? Hej, áno, to bola prvá. To bol vlastne môj prvý profi zápas. Uh-huh. No a to bolo o internacionálneho majstra Poľska. Uh-huh. Ten zápas som prehral. Môj prvý profi zápas a supera som mal veľmi skúseného. No a po zápase som sa rozplakal a vlastne by sme sa tam aj zoznámili a som mu povedal, aký som mal život a tak, že som to nemal zrovna najľahšie. No a povedal, že mám začať chodiť k nemu, trénovať, že sa dohodne s môjim trénerom, nech k nemu môžem chodiť trénovať, nech to je pekne oficiálne všetko, nie že odídem zrazu u trénera alebo čo. No a tréner vlastne povedal z Povazkej Bystrice, že on ma nedokáže toľko ako keby posunúť, nemá také kontakty a predsa len si povedzme, že Lukáš Body to je vysoká škola kickboxu, stand-upu. To vďaka nemu som zhruba rok a pol, dva roky u ňoho, vďaka nemu som sa dostal na takú úroveň, že nikto iný by ma tak neposunul a stále pokračujeme. Takže dá sa povedať, že možno to bola aj taká náhoda mierne, že keby si možno nebol vtedy v Poľsku, tak asi by ti to veľa vzalo, keďže možno aj to, že si sa položil, môžem to tak nazvať, nie? Že vlastne si sa rozplakal po zápase, tak asi ťa to nabilo možno aj takou energiou, že to chceš robiť, je to tak? Je to tak. Bol to môj prvý profi zápas a na neho nikdy nezabudnem. Na také zápasy sa nezabúda. Veľa mi to dalo strašne. A keď sme už pri tom, ako vnímaš všeobecne možno prehru? Prehra je pre mňa niečo ako keby si mi zobral zo života niečo. Lebo toto je pre mňa moja životná cesta tomu, čo dávam do toho 100%, celý svoj život mám naordinovaný tak, že sa iba kolom toho točí. Takže prehru vnímam niečo ako zlyhanie v živote. Ako keby mi niekto zabil, ja neviem, rodinného príslušníka alebo čo pre mňa je to. Vždy, keď prehrám, sa rozplačem, ale... Dobre, poďme k úspechom. Čo považuješ za najväčší úspech v kariére zatiaľ? Najväčší úspech v kariére? Každý môj vyhratý zápas považujem za najväčší úspech. Neberiem to ako, že keď vyhrám opasok alebo čo, proste každý zápas sa snažím vyhrať a ukázať to najlepšie zo seba. Čiže môj najväčší úspech je podľa mňa to, že som sa dostal k týmto bojovým športom a to ma vlastne aj zachránilo. Ty pôsobíš skromne a asi sám veľa možno o sebe nerád rozprávaš, ale pre tých, čo nevedia, máš za sebou veľa aj ocenení. Aké napríklad?
Vieš čo, vyhral som opasok napríklad Vaco World Grand Prix v junioroch za rok 2019. Vyhral som vlastne slovenský šampión VKN, World Kickboxing Nation. A vyhral som rakúsky opasok ISKA, kde sme išli do Rakúska, zobrali sme asi týždeň predtým ten zápas a super, sme rozobrali a vyhrali, takže tešil som sa strašne. Super. A aké to bolo tam v Rakúsku? Aká tam bola atmosféra? Vieš čo, oni si asi mysleli, že som jakéby návnada, jakéby iba, aby vyhrali opasok, vieš, ale sme tam prišli a sme ich rozobrali. Takže brutál, tešil som sa strašne. Mal si niekedy problém s váhovým limitom? Vieš čo, mal som s takým skúseným Lotyšom zápas. On mal zhruba 34 rokov. Už má kadejaké svetové tituly povyhrávané. No a to bol zhruba aj môj najťažší zápas doteraz. No a tam som prevážil na váhe zhruba o 2 kila. Lebo už mi nechcela pustiť, telo mi nechcelo žiadnu vodu už pustiť z tela v saune. Tak proste išli sme na váhu, tam som prevážil zhruba 2 kila. Mali sme hodinu a pol alebo dve na toto zhodiť. No a volali sme asi do 15 hotelov, lebo ja váhu zhadzujem cez vaňu. A nikde nemali vaňu, všade mali iba sprchový kút. Takže proste asi na 16. alebo na 17. hotel sme zohnali vaňu. Dali sme asi 100-150 eur za izbu za hodinu a pol. Tak spravil som si zhruba 2-3 vanie ešte. No, na silu úplne už som bol grogy. Úplne grogy som došiel aj na váženie. Došiel som, spravil som váhu, ale stálo ma to zápas. Čiže po prvom kole som odišiel kondične dynamicky. Takže nie si vďačný tým hotelom? To teda nie. Asi by teda... si odporučil, aby používali vane. Áno, asi. A pre tých, čo možno nevedia, ako to funguje s týmto odvodňovaním? Laicky povedané, keď si ľahnem do vane, tak niečo schudnem? Vieš čo, dá sa tak povedať, že áno, ale my to robíme tak, že veľa ľudí to robí buď saunou alebo vaňou. Pár dní predtým začne zavodňovať, soliť, zavodňuješ to telo vlastne, piješ, ja neviem, 7, 8, 9 litrov podľa toho, kto jak. Potom vysadíš sol, máš rozbehnutý metabolizmus, strašne veľa vlastne vyštíš tej vody. No a vlastne posledné kilá dorobíš tým, že vlastne veľa ľudí to robí, buď odvodňuje buď cez saunu, alebo cez vaňu, ale veľa kill spravíš tým, že ja to robím tak, že idem do vane, niekedy tam dám sol, niekedy nie, a tam viem spraviť 3, 4, 5, 6 kill. Čiže... Ale asi dôležitá je aj tá predpríprava, hej, ešte pred tou vaňou, to už je už iba ten posledný krok. Hej. Zhruba je to tak, že ideš na 10 minút do horúcej vody, ale fakt, že horúcej, potom sa oblečíš do sauna obleku, dá si čapicu, ponožky hrubé, rukavice a ideš pod perinu. Tam si zhruba 20 minút, dáš dole sauna oblek, poutiera sa, počkáš chvíľku, kým dopotíš a zváži sa. No a zváži sa podľa toho, koľko si dal dole, toľkokrát opakuješ vane. A koľko si mal vtedy kil po tom celom? 77 som mal spraviť, 77 som musel spraviť, lebo to bol vlastne zápas o opasok a tam musíš dodržať, tam není žiadna tolerancia, musíš dodržať presný limit. Mňa by tak zaujímalo, že či máš aj niečo popri tom, alebo sa živíš už iba týmto? Vieš čo, vďaka mojim sponzorom a ľuďom, ktorí vo mňa veria a pomáhajú mi, tak sa živím len týmto. A dávam do toho vlastne všetko, čo mám, tak do toho dám a stále, ale musíš volať, pýtať, obvolávať. Je to náročné, tie začiatky, ale verím, že raz to bude tak, že oni budú volať mne, nie ja im. Verím, že áno. A rovno po škole si teda začal pracovať, sa dá nazvať. Je to tak? Ja som vlastne ešte donedávna chodil do školy. Ja som prerušil štúdium, lebo nedalo sa to zvládať, však ja som raz, dvakrát do týždňa doma. Takže nestihal by som to, tak som štúdium prerušil a keď mi bude treba, tak si iba dokončím potom. A teraz úplne úprimne, chcel by si dokončiť to štúdium?
Je to také, že v budúcnu určite áno. V budúcnu určite áno, pretože z tých rán do hlavy aj zo všetkého, nechcem povedať, že sprostieš, ale treba mať niečo aj bokom. Jasné, jasné. Ale asi až po nejakom čase by si sa vrátil naspäť ku škole, lebo teraz by to asi časovo určite áno, určite áno. Celkovo, koľko času venuješ práve tomuto športu? Vieš čo, všetok čas, čo mám, pretože ty nemôžeš ísť len na tréning a ako keby odtrénovať a čakať, že budeš šampiónom. Uh-huh. Ja mám len dvojfázové tréningy, ale ty musíš aj svoju myseľ nasmerovať tým smerom a vlastne veľa robí disciplína. To vlastne rozlišuje obyčajného človeka od šampióna, čo sa tomu len venuje a od šampióna. Musíš tomu venovať, podriadiť celý svoj život. A ja to tak robím a verím, že budem najlepší. Mávajú aj šampióni stres pred zápasom? Určite mávajú, a kto tvrdí opak, tak klame. Mm-hmm. Pretože prvý zápas ti ide vyskočiť srdce z hrudi. No ale každým zápasom sa to zmenšuje. A ako keby každý zápas máš stres, ale to je jak oheň. Mm-hmm. Musíš ho využiť vo svoj prospech, keď ten oheň, musíš ho využiť ako svoje palivo. Keď necháš, ako, aby ťa spálil, tak ťa zožehne ten oheň. Takže vieš ten stres už zužitkovať, využiť ho. Áno, áno, ako palivo. Máš možno také nejaké stavy, že nevieš zaspať kvôli tomu pred zápasom, že jednoducho ani nevieš zaspať, celý čas na to myslíš, hovoríš, vieš čo, mával som, ale teraz už nie. Teraz mám pred zápasom, takže čo ja viem, kúknem si Netflix, seriál a tak, Harry Potter a tak. Že úplne pohodový večer. Viem, kedy mám zapnúť na mod, ako keby na beast mod a viem, kedy proste, lebo Čo ti pomôže to, že budeš stresovať 2-3 dní už predtým, budem mať zápas, alebo čo vôbec. Stresuj, ale vtedy, kedy máš a využiť ten stres. Jasne. Takže aj profi fighteri pozerajú Harryho Pottera. Musím potvrdiť, že áno. Dobre, super, super. Z koho si mal zatiaľ najväčší strach? Strach? Z nikoho. Ty nemáš vlastne strach z toho supera, ale ty máš strach zo zlyhania. Ale ty musíš pochopiť to, že keď sa bojíš zlyhať a nepríjmeš to, tak zlyháš. Rozumieš to? Ja keď sa bojíš dostať ranu, tú ranu dostaneš, musíš ju príjmuť. To je v živote. Ty tam ideš s tým, že jednoducho dostaneš, ale... Presne tak, idem sa tam pobiť proste. To je celé. Prezývajú to tank. A mňa zaujíma, ako to vzniklo. Ako to vzniklo? Vieš čo, vzniklo to tak, že som ako keby ja rád kúkam zahraničný box, boxerov a tak. A vlastne ja mám, mne sa veľmi páči štýl, volá sa, že Gervonta Davis, a on má prezivku, že Tank. No a páčia sa mi jeho kombinácie, vlastne jeho prevedenie úderov a ako do zápasu ide. Ako údiera všetko, jeho zlosť, agresia v tom zápase. No a vlastne chcem byť taký istý, chcem byť najlepší a hlavne mám podobný štýl jak on, takže tak vznikla prezivka Tank, proste som si ju dal sám a ľudia chytilo sa to, takže chytilo asi to. Tak. No chytilo sa to tak, že som v podstate našiel aj song Tank, ktorý sa spieval o tebe. Hej, vieš čo, ten song mi posielali ľudia, ale myslím, že na song mám ešte čas. A že... Toto bolo také, že... Mám ešte čas a proste, keď povybíjam najlepších, vtedy bude čas na song. A aj vieš, kto ho urobil? Je to nejaký skalný fanúšik? Myslím si, že nejaký fanúšik, ale neviem priamo, že kto to je ani nič. Ale myslím si, že... Keď mi drží palce, tak ho mám rád. Otázka mimo témy, keby si mal svoju vlastnú hymnu, kde by sa spievalo o tebe, komu by si ju dal robiť? Komu? No. Tak určite nejakému raperovi, ktorého počúvam. Ktorý to je? Čo ja viem, to, Rytmus. Teraz taký nový interpret, volá sa, že Loco. A ja neviem, Ektor. Volá sa to, že ego tracky,
Tak to sa mi páči. Kde sa spieva o tom, aký musíš byť, o mindsete a tak ďalej. Tak. Jasné. Dokážu ťa tieto hudby možno aj posilniť pred tréningami alebo pred zápasom? Určite áno. Moja mamina vlastne robí, ona je učiteľka hudobnej výchovy. Ona vie na kopu hudobných nástrojoch, takže som určite mám niečo od nej v tomto a ja všade, kde idem, počúvam hudbu na sluchátkach. Ako keby teraz som išiel vlakom do Bratislavy, celú dobu som počúval hudbu na sluchátkach. Takže určite mi to pomáha. A skúšal si hrať na nejakom nástroji niekedy? To nie, ani neskúsim radšej, lebo to by bolo strach. Alebo si zarepovať sám, si neskúšal? To si spievam, ale to si myslím, že každý spieva, vieš. Spoké takto. Ale neverejne. Hej. Radšej. Rozumiem, super. A najväčší idol? Najväčší idol? Tak čo ja viem, keď už si čím starší si, tak už nemáš idolov ani sny, lebo tie sny sa stávajú skutočnosťou, vieš. Takže v lepšom prípade. Nemám idola ani nič, ale veľmi sa mi páči ako keby Mike Tyson, lebo prečítal som aj jeho knihu, 800 stranov už asi 2-3 krát. A veľa z jeho života ako keby nie, že sa v ňom vidím, ale viem, čo si z toho mám vziať a čo naopak nie. Že čo nemám robiť, čo mám poučiť sa z druhých chyb. Čo z tej knihy ťa najviac zaujalo? Čo ma najviac zaujalo? Vieš čo, myslím, že jeho detstvo a myslím, že jeho celý život je zaujímavý. Určite, ak ste to nevideli, si to prečítajte, pretože je to brutál kniha. Ako keby to sa musí, ja to čítam jak hymnu stále, každý rok si to prečítam, pretože čím starší som, tak vždy si viem iné veci z toho zobrať. Aké si mal najhoršie zranenie? Najhoršie? Myslím, že to boli potrhané väzivá na ľavom členku, kde som marodoval zhruba 2-2,5 mesiaca. 2,5 mesiaca si bol mimo všetkého. A ja som zrovna vtedy aj sám býval, takže v podstate... Čo som si zarobil na brigádach, čo som mal odložené, tak to som minul za tie 2 mesiace na jedlo. Takže sám si sa musel o seba starať. Bol si, ako si na tom bol približne? Vedel tak, si sa hýbať, vedel si dať sprchu? Mal som dlahu, barle, ale to ma nezastavilo. Ja som chodil na tréningy a po kolenačky som trénoval. Ty si trénoval? Dobreca. No jasné, takže to ma nezastavilo. Mňa ešte zaujíma, či používaš aj nejaké suplementy, ktoré ti možno pomáhajú? Vieš čo, používam. Ja potrebujem hlavne minerály, vitamíny a takéto veci. A najlepšie mi sadli od DG Nutrition. Tak tie používam. Používam proteín. Máš tam nejakých favoritov? Vieš čo, také obyčajné veci, ako sú omega-3, vitamín C a takéto. OK, Sebo. Máme tu na záver pre každého hostia 5 otázok, rýchlych otázok, na ktoré musíš odpovedať pravdivo, ideálne, úprimne. Dobre. Budú to otázky aj na telo, nenechaj sa zaskočiť. Dobre. Ak si pripravený, môžeme ísť na to. Poďme na to. Dobre. Otázka číslo 1. Vášnivé milovanie alebo tvrdý sex? Aj. OK. Otázka číslo 2. Máš z niečoho strach? Nie. Pavúky? Nie. Výšky? Nie, všetko sa dá prekonať. Všetko sa dá prekonať? Tak. Máš strach, ale preto by si to mal prekonať. Možno by ťa to posunulo aj ďalej. Presne tak. Vedel by si to vyťažiť? Tak. Super. Otázka číslo 3. Keby si sa nevenoval tomu, čo robíš teraz, ale musel by si vybrať nejaké iné povolanie, čo by to bolo? Povolanie syn. Veľmi dobre. A hlavne rafinované. Dobre, super. Otázka číslo 4. Ak by si vyhral na šupu 1 000 000 eur, čo by si s nimi urobil? Zabezpečil svoju rodinu, postavil veľký gym, dal trénerovi výplatu, aby tam trénoval. A všetko by som dal do prípravy. Ty už si o tom uvažoval niekedy, počúvaj. Tomu ver. Ty to máš premyslené. Dobrý plán, výborná odpoveď. Otázka číslo 5. Kde máš väčšiu výdrž? V ringu alebo v posteli? Počkaj. Prosím ťa, nedaj mi facku. Všade. Môže byť? Dobre. Výborná odpoveď. Sebastian, ďakujem ti krásne za tento rozhovor. Naozaj si super človek, si skromný, máš svoje ciele,
verím, že si motivoval viacerých divákov, čo je aj mierny cieľ tejto talk show, pretože máš aj dobré nastavenie. Ja ti ďakujem. A ja ďakujem. Zvládol si aj 5 otázok. A ja ďakujem. Čau. Čau. Nebudeš na mňa utočiť, hej.